Rozdelený drep. Takisto sa nazýva split squat po anglicky. Rozdelený drep je stacionárny výpad, pri ktorom je jedna noha vpredu a jedna noha vzadu, ale zostávate na mieste v krok vpred alebo vzad. Nadstavenie, postavte sa nohami na šírku bokov, urobte krok vzad jednou nohou, pričom nohy zostanú na šírku bokov pre stabilitu. Predná noha by mala byť rovno na zemi a päť z zadnej nohy by mala byť zdvihnutá. Ako to presne vykonať? Spúšťajte telo dolu pomaly ohýbaním oboch kolien, kým predné stehno nebude rovnobežné so zemou a zadné koleno tesne nad podlahou. Dávate na to pozor. Držte trup spriamený, jadro aktívne. Tlačte cez pätu prednej nohy, aby ste sa vrátili do východiskovej polohy. Opakujte tento cvik 12 alebo až